Vítaj pri už 11. šálke čaju, pri ktorej by som sa chcel s tebou porozprávať o neohrozenosti veriacich a dôverujúcich Bohu. Že aj keď sa spolu s Bohom takýto dostávajú veľmi blízko smrti, aby tam pri nej blízkosti, v jej blízkosti zachránili tých, ktorí by inak padli do večnej smrti. Že ak Boh nechce, aby tento milujúci a dôverujúci v Neho zomrel, nezomrie. Aj keby to kričali všetci diabli dookola. A ak Boh chce, aby tento jeho milujúci a dôverujúci v Neho zomrel, tak tá smrť bude veľkolepým, víťazným bojom, ktorý zaslúži slávu tohto milovaného na veky. A mnohí budú mať z tejto smrti velikánsky úžitok. Bude tak obrovský prameň, z ktorého bude tiecť a liať sa rieky uzdravujúcej Božej milosti na mnohých. Tak ako to som pocítil v jednom príbehu chorého mladíka, ktorého som stretol roky dozadu, a kde bola preverená moja viera a moja dôvera v Boha. Práve v blízkosti smrti. Tak počúvajte. Ešte keď som bol v Irkutsku, prvý rok svojho pôsobenia v Rusku, bolo to také obdobie, kedy som sa učil ruštinu, teda bol som na študentských vízach a nesmal som pracovať ako kňaz. No Boh mnohokrát využil moje slova a moje skutky aj ako nekňaza na to, aby zachránil nádherné duše. A tom, ako som vám rozprával už o Mikovi a podobných ľuďoch, tak dnes by som chcel porozprávať o nazveme ho Vachtangom. Jeho meno bolo také zvláštne. A práve teraz po roku, keď som sa vrátil do Irkutska, tak po svätej omši ku mne prichádza taká pani, taká blondína, a usmieva sa na mňa a hovorí mi: tak to ste vy? Vy si ma pamätáte? A ja som tak trošičku si pamätal tie črty tváre, ale už po tých rokoch sa toľko toho stalo, že už to bolo ťažké spomenúť si. A ona mi hovorí: veď vy si pamätáte, ako ste vy zachránili môjho syna Vachtanga. A z toho momentu ja už chodím do kostola, do tohto kostola už roky. To ma to tak potešilo. Lebo to, čo sa dialo niekoľko rokov dozadu, to nebolo tak jednoduché a nebolo to také, spomenul som si na mnoho vecí. Bolo to už ku koncu toho roka, čo som bol v Rusku, v Irkutsku. Prišla za mnou jedna sestrička, ktorá pracuje v nemocnici. Ona je bývalá lekárka, ale aj akože aj teraz pôsobila ako lekárka, aj zdravotná sestra, všetko dokopy v jednom hospici, kde zomierali ľudia. Prišla za mnou a hovorí mi: Páter Robert, my tam máme takého mladíka, všetci ostatní sú takí starší, ale máme tam takého mladíka, ktorý má to veľmi ťažké, samozrejme takisto zomiera, ale on je nie len, že ochrnutý na celom tele, ale ešte aj má tuberkulózu. Ale nie infekčnú. Ja som sa s ním akurát včera rozprávala
A on má stále, každý deň, k nemu prídem, stále také isté reči o tom, že on chce zomrieť a nechce viac žiť. A pochopiteľne, lebo viete, no keď máte ochrnutie na celom tele, pohybujete toľko len hlavou a len očami a ústami, môžete rozprávať, aj to je celkom fajn. Ale keď ste mladý človek a ešte vám rozožiera telo, ešte aj tuberkulóza, tak ako to nie je moc radostný stav a pochopiteľne, že človeku sa nechce žiť. Tak ja som včera 3 hodiny rozprávala s ním o tom, že Pán Boh hento, Pán Boh tamto a svätá spoveď a neviem čo všetko. A on ma za každým posielal ďaleko aj s mojím Pánom Bohom, aj so spoveďou. A nakoniec absolútne neúspech a neviem, čo mám povedať a neviem, čo robiť ďalej, ale tak som si povedala, možno, že keď vy tam prídete, Páter Robert, vy ste kňaz, viete, vy určite niečo, vy poviete niečo, čo on príjme a zmení to, svoje zmyšľanie, to všetko. Si hovorím, no super, tak to je viera, sestričky, vo všemohúcnosť kňaza. Že tam, kde končia všetci, tam kňaz príde a tada, všetko vybaví, porazí, urobí. Ono je to fajn z jednej strany a z druhej strany, ja keď sa tak na ňu, tú sestru pozeral som sa tak na ňu, vnútri si tak hovorím, Pane Bože, keď sestrička tu neúspela, dobrá, milujúca, vynikajúca aj po človečenskej strane, ľudskej stránke, aj po všetkej duchovnej. Čo ja potom tam mu poviem? Tam si predstavoval. Viete, akože prídete za takým človekom a čo mu poviete? Všetky možnosti, ktoré ma napádali, boli nedostatočné. Napríklad, no všetko bude dobré, vieš. Tak som si predstavil seba na tom mieste toho chlapca, ako mi to niekto hovorí, taký zdravúčky, pohyblivý a bez tuberkulózy. Pozeral by som sa na ňo a tak by som mu povedal, tak dobre, v poriadku, tak ja ti dám tú svoju obrnu, dám ti tú svoju tuberkulózu, ľahni si namiesto mňa a ja s takou radosťou ti poviem a s takou nežnosťou a súcitom ti poviem, všetko bude dobré. Choď do keľu aj so svojím, všetko bude dobré. Nie, to som akože odbavil, že nie. Ďalšie, čo ma napádalo, no čo mu poviem, no sadnem si tam koň mu poviem, no vieš, aj keď to všetko tak, ako je, no predsa len je nejaká ešte nádej, že všetko, aj keď vieš, že tej nádej tam toho veľa nie je a nemôžeš mu povedať nič o Pánu Bohu, no tak bez Pána Boha a bez ničoho, čo mu tam poviem, no nádej na to, že to bude ešte, že sa to zmení, alebo čo. Takže som sa predstavil na tom mieste, vediac a chápajúc, že obrna to už akože koniec, to je veľmi ťažké. Tuberkulóza ešte viacej, to je rozožranie, dýchaš ledva a niekto vedľa teba si setká, spokojnočko dýcha a vypráva o tom, že čo a ako. Že bude to dobré, že nádej je. Tajnistý variant. Ležíte, tak ho pošlete kade ľahšie a poviete si, no tak skús namiesto mňa si tu sadnúť, ja ti všetko dám a poviem ti, že bude nádej. Nie je to jednoduché. Tak som si povedal, Pane Bože, čo ja mám tam povedať? Čo mu mám tam povedať? Neviem. A sestrička stojí, pozerá. Si hovorím, čo? No a tak sestrička neodbytná, tak nakoniec som si povedal, Pane Bože, ty hádam budeš vedieť čo a ako, ale si neviem nič predstaviť. Tak som na veľa sa súhlasil, keďže sestrička povedala, že tá tuberkulóza nie je nákazlivá, že si to preverili a tak ďalej, že to v poriadku, aj to by ma to trošičku tak, akože no dobre, no keď sestrička hovorí, že nie je, tak nie je, no nebude klamať však, sestričky neklamú. No, takže som povedal, dobre, tak teda prídem. Sestrička taká natešená odišla a ja som tak celý deň až do večera, potom celý deň na druhý deň ráno, kým neprišiel čas, aby som išiel, tak som rozmýšľal, čo?
Čo mu mám povedať? Nič ma nenapadlo. Nič. Stále celý čas som rozmýšľal, čo mu mám povedať a nič. Všetky varianty, ktoré boli nedostatočné. Toto by pohorel, toto by som tiež pohorel. No a čo by ste mu vypovedali? No skúste si to tak uvedomiť. No čo by ste mu vypovedali, keby ste tam boli na tom mieste a mali by ste mu čo si povedať? Nie o Bohu, nie o sviatostiach, o ničom. Len čisto tak. Nie je to jednoduché. Ja tak si pamätám, ako som šiel električkou, rozmýšľal som nič, prichádzal som a teda zobral som so sebou len pomazanie chorých, teda, že akože pomazanie to môžem zobrať, no sveté príjmanie, to na čoho tam budem Pána Ježiša ťahať hore dole, aj tak z toho nič nebude, veď si to neviem predstaviť. Chápete? Aké rozmýšľanie? Nesprávne rozmýšľanie veriaceho človeka. Neviem si to ja predstaviť, takže Boh nemá šancu. A to je hlúposť. My sa práve preto modlíme, lebo my vieme na 100%, že my si to nevieme predstaviť a preto sa modlíme, lebo Boh aj to, čo si my nevieme predstaviť, vie urobiť. Pretože je Boh. Pretože On dokáže aj nemožné. Takže prosím vás, nemodlite sa tak ako ja, nerobte to, čo som ja urobil, že som nevzal Pána Ježiša, pretože som si myslel, veď ja si to neviem predstaviť. Ako to je možné? Tak to nie je možné ani Pánu Bohu. Nebudem ho brať so sebou. Na čo? A to bola chyba. Až neskôršie zistíte prečo. A stalo sa, že keď som tam prišiel, tak stále vnútri v hlave pusto. Prázdna. Už prichádzam do tej izby. Že si, Pane Bože, to bude trápas, ja nič neviem, ja nič neviem, nemám nič pripravené, ja neviem. No ale tak išiel som, no čo? Už som sľúbil, no tak som išiel. A tak otváram tie dvere, vidím, pozerám, tam sestrička s matkou toho vachtanga pozerajú tak na mňa, tak túžobne, tak, že ako na spasiteľa. Že prišiel. No, idem tam bližšie k tej posteli. Na tej posteli leží tam taký mladý človek, okolo 16 rokov, ochrnutý na celom tele, len hlavou mohol tam kývať trošičku a trochu ústami a očami, tak oči také vypleštené, typu, že Bože, to čo zase ďalší debil, ktorý zase čo si mi tu bude vyprávať a rozprávať, zase nahnali nejakého ďalšieho človeka. To bude trapas. A ja si hovorím, Pane Bože, to je teda to bude hanba. To bude hanba. No ale tak dobre. Tak som to prijal, že bude hanba, no ale tak čo už. Vôbec som si nespomínal na tie Ježišove slova, keď vás predvedú pred vládárov a pred panovníkov tejto zeme, tak si dopredu nič nepripravujte. Nič. Chápete? No, ale tak strach má veľké oči. A tak teda stojím tam a pozerám na tú mamu a na tú sestričku, oni tak stoja a nech sa páči, začnite. Pozerám na nich, že čo? To tak, že sa mám strapňovať ešte aj pred tou sestričkou, pred tou matkou? No určite, nie. Tak som sa pozeral na ne tak s láskou a s takým úsmevom. Hovorím, choďte si vypiť čaj. Choďte. Oni, nie, my zostaneme, hej, my sa popočúvame. Čo počúvať, keď nemám nič, absolútne pusto v hlave. Tak sa usmievam ďalej, hovorím, choďte. Tak som ich vytlačil z izby na kávičku, zatvoril som za sebou dvere. Prišiel som k nemu ticho a v hlave zase stále ticho a prázdno. Ja viem veľmi dobre, že to, čo sa začalo diať potom, to nebolo zo mňa, pretože ja som nemal nič v hlave. Nič. A to niekedy Boh robí, že vám dáva nič, ešte aj 5 minút pred 12, niekedy ešte aj 5 minút po 12, keď to už treba a už je možno po funuse, ale Boh vie, že treba nás vymučiť, aby sme si
veľmi dobre uvedomili, kto naozaj potom ten zázrak urobil. Že nie my, ale Boh. Cez nás. A tak prichádzam k nemu, že tak sadnem a vnútri si tak hovorím, že Robert, tak sa aspoň usmievaj. Keď nič nepovieš, alebo nič nevieš povedať, tak som si tak sadol, tak na ňu usmievam. A hovorím si, Duch Svätý, rýchlo. Ja sa nemôžem do neho pozerať celú hodinu a usmievať sa. A vnútri Duch Svätý taký akože srandista mi hovorí, otvor ústa. Hovorím, čo? To mám vyzerať ešte aj trapnejšie, ešte, že typu, že a hovorím to akože čo? A Duch Svätý hovorí, ty čo? Ty si nepamätáš? Čo Ježiš povedal? Keď vás predvedú pred vladárov a pred takých a takých panovníkov, vy si zaumiente nič nehovoriť dopredu, lebo Duch vám dá povedať to, čo bude potrebné. Nebojte sa. Takže otvor ústa. Ja ti dám povedať to, čo treba. Hovorím si, Duch Svätý, ne. A nemáte nič v hlave. Neviete nič, čo povedať a máte otvoriť ústa. Tam treba vieru a tam zistí človek, či má vieru, alebo to, čo si myslí, že má vieru, naozaj je tam, kde si vnútri. Zistujete, že tam tej viery až tak veľa nie je, hoci ste si mysleli, že aký ste veriaci. Tam sa zistuje, či ste veriaci ľudia, či veríte Bohu. Pozbieral som tu tie kúsočky viery, čo som mal a si hovorím, porúčená Pánu Bohu. Otváram ústa, Duch Svätý pomaličky sa usmievam, otváram ústa a to bude trapás. A v tom momente, akože otvorím už ústa, aby som nebol asi trapný, Duch Svätý mi dáva takú myšlienku do hlavy. Tak prvé, čo ma napadlo, samozrejme, hneď ako topiaci sa chytá slamky, tak som chytil tú myšlienku a hodil som mu ju. A potom prišla za chvíľočku ďalšia, potom zase ďalšia a potom sa to už tak rinulo ako rieka a išlo a ja už som len tak ako robotník, viete, akože na závode. Beriete, podávate, už sa neraz zamýšľate nad tým, čo robíte, len máte podávať, rýchlo podávate ďalej. A veríte, že to má nejaký zmysel a že ten, ktorý vám to podáva, asi vie, prečo to potrebuje ten, komu to dávate. Je to obdivuhodné. A niekedy sa cítite ako tí, ktorí tiež sedia tam, ako tí diváci, alebo tí čo počúvajú a načúvate samým sebe slovám, ktoré viete, že nie sú od vás. A sami si hovoríte, dobré, to som ešte nepočul. A to som ešte nečítal nikde. To je také nové nejaké. To je dobré. A sami si uvedomujete a sami sa učíte na tom, čo rozprávate, lebo viete, že to nie je z vás. Vonkoncom v žiadnom prípade. A tak rozprával som také veci, že vieš, dookola nás je taký duchovný svet, v ktorom sa nachádzajú všelijaké duchovné bytosti. My ich počujeme tým, že v našej mysli vyvstávajú myšlienky. Možno, že ten rozum to je niečo ako uši, duši, ktoré počúvajú a načúvajú tomu, čo sa deje v tom duchovnom svete okolo nás. Sú tam rôzne bytosti, aj dobré, aj tie zlé. My sami sme také bytosti, ktoré sú aj duch, aj telo. A každý z nás v tom duchovnom svete vyzerá inak, ako vyzerá v tele. A každý z nás má nejaké bohatstvo v sebe, zvláštne veci, ktoré sa v ňom dejú, ktoré môžu ísť ako obrovské svetlo pre druhých ľudí, ktorým sa v tom momente dodá od nás, keď to my chceme a túžime potom, dodá sa od nás pokoj, múdrosť, láska, ktorú potrebovali a nemali, silu k odpusteniu a tak ďalej, rôzne veci. Veď sa často stáva, že človek si tak akože vycicianý, úplne taký, že vyprázdnený, ledva, čo si potrebuje veľmi súrne teraz nejakú múdru myšlienku, alebo potrebuje upokojiť, alebo potrebuje silu k odpusteniu, alebo milovať ďalej toho človeka. Nemá a vie, že nemá a prosí. A zrazu to dostane.
Zrazu príde tá myšlienka, nejaká múdrosť. Zrazu dostane tú silu, aj ten pokoj, aj silu k odpusteniu, aj lásku a tak ďalej. Čo myslíte, od čoho to je? Niekto sa obetoval, niekto dokázal zo svojho srdca prijatím niečoho, možno ťažkého, s pokorou a s dôverou a obetovať sa za niekoho. Sila obety z lásky, dobrovoľnej obety je veľmi veľká. V duchovnom svete, keby to neexistovalo, keby to nefungovalo, tak Ježiš by nemohol sa obetovať za nás. A keďže sa obetoval a bola to nekonečná obeta, tak len takáto obeta bola schopná nás všetkých naplniť takým obrovským svetlom, že úplne obnoviť, ako v krste. To je tá milosť Ježiša Krista, ktorú zaslúžil pre nás svojou smrťou na kríži. No ale ja som až tak veľmi veľa o Ježišovi nehovoril, ale hovoril som o duchovných veciach. Postupne, pomaličky som začal rozprávať aj o Bohu, ale to som tak akože len tak rýchlo povedal a tak som ako divák radil Duchu Svätému. Duchu Svätý, on nechce nič hovoriť o Bohu a on o sviatostiach a tak ďalej, o opatrenie. A Duch Svätý taký, že čo? Robert, prosím ťa, ja viem presne, čo mu mám povedať, pretože ja poznám jeho dušu do hĺbok, ktorý nikto nepozná. A viem, kedy, ako presne takou reťazou rozprávaní a slov priviesť toho človeka k otvoreniu sa aj na tajomstvo Boha. Neboj sa, ja som absolútny profesionál, dôverujem. Takže som sklapol a proste to len posúval. Rozprával som o tom, že vieš, v duchovnom svete úplne inak vyzerajú ľudia, ktorí sú chorí. V duchovnom svete ľudia chorí, keď oni chcú a keď správne použijú to svoje utrpenie a príjmu ho trpezlivo, s dôverou k Bohu. Oni sú ako obrovský stroj na prerábanie utrpenia a bolestí, na obrovské svetlo, ktoré ide obrovským prúdom na mnohých tých, ktorí to práve potrebuje, ktorým on to chce darovať. A je to o mnoho väčšia sila, ktorá mení životy mnohých ľudí k lepšiemu, ako keby sa ktokoľvek modlil a tou modlitbou pomáhal ľuďom. Táto obeta, dobrovoľná obeta z lásky k človeku, má o mnoho väčšiu silu, ako keby si sa, deň takejto obety sa vyrovná, možno, že to tak obrazne hovorím, mesiacu neustálych modlitieb na kolenách od rána do večera za obratenie toho človeka. Ty si len tak akože jeden deň obetuješ za neho, za toho človeka a púšťa sa tam obrovská sila, ktorá rozbije všetko zlo dookola a dá mu silu obrátiť sa k Bohu, poznať ho a zamilovať si ho celým srdcom. A ty si takýto chorý človek, vieš, Vachtang, a ty takto vyzeráš ako veľký kráľ, ktorý rozdeľuje milosti. A to je veľká vec. Pretože my zdraví by sme mali predchádzať pred takých ľudí ako si ty s takou úctou a túžbou a prosbou. Prosím, môžeš obetovať svoje utrpenie aj za mňa. Prosím, veľmi to potrebujem. Vieš, bez tvojej obety možno môj syn sa nikdy z toho alkoholizmu nedostane, ani z tej narkománie. A možno môj muž sa nikdy nedostane z tej žiarlivosti, ktorej je. Ak môžeš, prosím, obetuj za neho. Prosím ťa. A ty si ako ten kráľ, ktorý povie, dobre, v poriadku. A hneď povieš, Pane, aj za neho. Aj na neho nech ide tá milosť z mojej obety. A nemusíš sa bať, že Boh akože má nejaký akože prídel. Teraz ty povieš 100 ľuďom, že za 100 ľudí, tak on to tak rozdelí na 100 kúskov. A teda akože len 1/100 pošle tomu ľuďom. Preto akože treba to tak šetriť a treba to tak akože správne rozdeľovať, aby to nebolo také, že príliš málo potom nakoniec dostanú každý. Povieš 1 000 000, tak potom každému sa dostane taká... Takže to nie je až také dobré takto akože mnohým ľuďom. Nie, to sa nemusíš bať, pretože Boh má nekonečne obrovskú milosť, ktorú môže darovať
takým istým prúdom, ako keby si za to svoje utrpenie obetoval len za jedného človeka. A ty môžeš spomínať koľkokoľvek ľudí, koľko chceš. Aj milióny. Za hriešníkov, za tých, ktorí chorých, starých, opustených, vdovy, siroty, za hriešníkov a za duševo očistci a osobitne za tých, za ktorých si nikto nemodlí, tak ja za nich chcem obetovať, aby som bol práve ten, kvôli ktorému budú spasení, lebo nikto sa za nich nemodlí a oni sami sa nedokážu a vyrvať ich odtiaľ dokáže len naozajstná modlitba a obeta, takže ja za nich ti obetujem, Pane. A ty budeš príčinou spásy mnohých ľudí, ktorí by sa bez teba na to večné šťastie nedostali. Vieš, v budúcnosti, ak teda Pán ti dá, zomrieš, vachtang, možno v momente smrti, keď vojdeš a vstúpiš do toho sveta, tam, kde nás čaká Boh a jeho láska, možno sa začnú zbiehať z toho celého sveta, ktorý je obrovitánsky a nekonečný, začnú zbiehať tisíce, možno že aj milióny ľudí, ktorí si budú hovoriť, prišiel ten kráľ, vďaka ktorému sme tu. A teraz rýchlo s radosťou prídu za tebou, budú hovoriť, ďakujem veľmi pekne, ďakujem, že ty ma možno nepoznáš, ale Boh z tvojej obrovskej milosti, z tvojho utrpenia dal tak obrovský prúd milosti aj mne, vďaka ktorému som sa ja obrátil a uveril som. A môžem teraz vlastne celú večnosť byť šťastný spolu s tebou. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem. Môžem ti v niečom môžem ti v niečom poslúžiť, vieš, ako ja by som ti chcel slúžiť od srdca, ako si ty mne poslúžil, tak ja tebe teraz chcem zo srdca slúžiť celú večnosť. No není to výhoda? Celú večnosť vám budú slúžiť vďační, milovaní a milujúci bratia a sestry. A vy im samozrejme, pretože tak ako ste slúžili na zemi, tak budete túžiť slúžiť aj večne. A tak všetko tomu som rozprával a hovorím, vieš, ale utrpenie človeka, ktorý je špinavý hriechom, ktorý urobil zlom, ktoré urobil v svojom živote, to utrpenie a to obetovanie jeho utrpenia nemáš takú obrovskú silu ako utrpenie spravodlivého, nevinného človeka, čistej duše, ktorá obetuje svoje nevinné utrpenie za spásu mnohých. Tak to bolo u Ježiša Krista. On bol absolútne nevinný, absolútne čistý a svätý a spravodlivý a trpel nekonečne veľa za každého, namiesto každého jedného z nás. Ako keby bol zvrhlík, miliónkrát znásilňovateľ, miliónkrát vrah a mučiteľ a podvodník a lámač srdc a podobné veci, všetky tie hriechy, aj miliónkrát ako obeť toho všetkého, čo sa udialo. Ako ten, ktorý bol obeť, ako znásilňovania, obeť toho mučenia a to všetko. On to všetko bol a vzal na seba. A predsa bol čistý nevinný. Preto má jeho utrpenie nezaplatiteľnú cenu, nekonečnú obrovskú cenu, ktorá sa nedá vyčerpať nikdy. Preto je to obrovský poklad cirkvi, z ktorej jeho cirkev rozdáva. Medzi iným aj tie odpustky, čiastočné alebo úplné odpustky sú práve z tohto pokladu Kristovho utrpenia aj svätých, ktorí trpeli a to utrpenie, ktoré mali, priniesli za mnohých, pretože oni svoje dôsledky svojich hriechov, ktorých nebolo tak veľa, už očistili a to utrpenie, ktoré mali, to už je nad rámec, bolo nad rámec, takže aj z utrpenia týchto zásluh týchto svätých ako Panna Mária a mnohí ďalší. Cirkev vlastne takýmto spôsobom potom rozdáva tieto milosti. Takže ak by si ty mal očistenú dušu, takisto sa môžeš podobať samému Bohu a byť ešte silnejším kráľom a silnejším uzdravovateľom a oslobodzovateľom po celom svete. Hoci nikam nejdeš a len ležíš na posteli, si a zostaneš kráľom navždy. A chceš, Boh ťa môže očistiť, úplne očistiť. On tak, dobre, chcem. A ja sa tak pozerám na ňo a hovorím si, Pane Bože, veď v
včera, lebo pozavčera on nechcel nič počuť o tebe, nechcel nič počuť o spovedi a o ničom. Ako to je možné, že teraz celým srdcom a tie oči, chápete, že áno, chcem. Ty si geniálny. Pane, ty si geniálny. Tak mu hovorím, dobre, v poriadku. Tak poď. Tak som vyspovedal. A potom hovorím, vieš, niekedy Boh dáva cez nielen cez spoveď, ale aj cez pomazanie chorých, pomazanie svätým olejom, dáva úplné uzdravenie človeku. Bol taký 90-ročný detko, ktorý už dodýchaval, zomieral, lekári povedali koniec, to je posledné štádium smrti, to nemá už zmysel. No ale predsa len kňaz prišiel, dal mu pomazanie s vierou, že Pán Boh si môže urobiť čokoľvek. Za akýkoľvek zázrak. A dal mu pomazanie chorých a deduško na ďalší deň vstal z postele, zdravočky, úplne odišiel z nemocnice, ako by sa nechumelilo. A ešte si požil. Ak chceš, tak ja ti môžem dať to pomazanie chorých a ak Boh chce, tak on ťa môže úplne uzdraviť. Je takáto možnosť. Ak chceš. Tak vachtank, s takou túžbou a s takými očami, takými radostnými, hovorí, ja chcem. A tak som ho ešte aj pomazal. No a ako vždy býva, po svätej spovedi a po pomazaní chorých dáva sa človeku čo? Sväté prijímanie. Pamätáte si, čo povedal páterka Robertko, keď odchádzal z domu? Pane Bože, no čo ja budem brať ťa hore dole? A prečo by aj nemohol Ježiš hore dole ísť? Veď to je práve dobre, keď je tam na tvojom srdci a keď spolu s tebou. Ja som si to už zapamätal navždy, na celý svoj život, že nikdy nenechávať Ježiša doma. A tak ja som Ježiša nechal doma. S vierou, že jemu sa to nepodarí. Chápete? Neveril som Bohu. A vtedy som to oľutoval. Hovorím si, Páne Bože, teraz si ho mohol ešte aj naplniť svätým prijímaním. A tak som to oľutoval a hovorím si, že veď mohol som ešte aj to sväté prijímanie, no ale nemám. Pán nemohol kvôli neveriacemu Robertovi naplniť toto očistené srdce túžiace po uzdravení a spolupráci s Bohom a samým sebou. Nerobte to. Dôverujte, že Boh dokáže veci také, ktoré si vy neviete predstaviť. Zapamätali si už navždy. No. A tak odchádzam od neho celý naštešený, šťastný. Ten človek, ktorý nechcel žiť, ktorý sa chcel zabiť, ktorý chcel skončiť so životom. Teraz kýpi životom a túžbou konať a túžbou zachraňovať mnohých a byť tým slávnym kráľom na veky. A tak odchádzam už do tej miestnosti, kde je mamka so sestričkou a hovorím, tak choďte, nech sa páči, môžete ísť. Už je vyspovedaný, aj pomazanie chorých som mu dal. Čo? Ani neverili mi. Hovorím, no choďte tam, no. Keď mi neveríte, choďte tam, presvedčte sa vy. Tak som ich vytiahol z tej izby a oni s takým nechápaním, ale aj s takou nejakou nádejou, s takou radosťou sa rozbehli viacej do tej izby predo mnou. Keď som tam prišiel, tak to už bolo ľudia objímanie, radosť a to bolo tak nádherné, ľudia. To bolo tak nádherné. Keď som odtiaľ odchádzal, tak som bol v šoku od toho, čo Pán dokáže urobiť. Že on vždy vie nájsť tie správne slová, ktoré toho človeka vyvedú z tých všetkých zamotaní zlým, smrťou a depresiou a zúfalstvom, všetkými strašnými strachmi všelijakými. A Boh to tak ľahučko vie odťahovať a nakoniec úplne oslobodiť tú dušu a uzdraviť. Ak mu dovolíš rozprávať, ak sa mu do toho nepletieš, ak mu veríš, že on dokáže aj to, čo si ty nevieš predstaviť. Ja tak spokojne som odišiel, len jedno ma tak mrzelo, že som mu nemohol dať sväté prijímanie, lebo som neveril. No, o 2 dní prichádza sestrička ku mne a hovorí,
pochvámš Kristus, Páter, vy si pamätáte, že vy ste tomu Vachtangovi nedali sväté príjmanie však? A ja vnútri si tak hovorím, no hej, ešte aj spomína sestrička, no veď, hej, a to je moja chyba, hej. No viete, bolo by tak veľmi pekné, keby ste to sväté príjmanie mu priniesli. A ja tak si hovorím, no predsa len tá tuberkulóza a všetko ostatné, ale sestrička povedala, že je to neinfekčné, tak teda, no dobre, tak už som bol taký, že pôjdem. A sestrička povedala jedno veľmi nebezpečné slovo. Povedala, no, a keď sestrička hovorí no, tak to nevieš ti nič dobré, tak ma stislo a sestrička pokračuje a hovorí, no viete, včera ja som nebola v našom hospice, bol som niekde inde, ale mi zvonia a vysvetľujú. Oni ešte raz sme podali predsa len prosbu o ešte raz vyšetrenie jeho tuberkulózy. A akorát včera ráno, predvčerom ste vy boli tam a včera ráno akorát prišli tie výsledky. Keď tie výsledky sestrička, ktorá tam pracovala, zobrala do ruky, tak zdupnela od hrôzy. Vysoko nakazlivá tuberkulóza. Čo? Rýchlo zobrala všetko, čoho sa dotýkal ten chlapec, aj s celou tou posteľou, aj s mamičkou vyhodila von z hospicu a hovorí preč. A rýchlo sa umývala, všetko dezinfekovala, len aby sa to nerozšírilo a nezemreli tam a nenakazili sa tou tuberkulózou ďalší dookola. A keď tam všetci zomierali, no tak boli tam aj personál. A tá mamička tam stojí na tej ulici, pýta sa, a čo, a kde teraz? A čo s tým? Tak rýchlo zvonila mne, hovorí sestrička. Rýchlo zvonili mne. Hovorí, pomôžte, sestrička, takáto situácia. Tak rýchlo som hľadala, nikde v žiadnej nemocnici ho nechceli. No, pochopiteľné, veď akože má tuberkulózu, nie? A vysoko nakazlivú tuberkulózu. Keď to sestrička povedala, tak ma stislo. A hovorím si, Páne Bože, ne. A ona pokračovala ďalej a ja som už ledva počúval, čo ona rozprávala, lebo už ma začalo pichať. Hen tam. To je určite tá tuberkulóza. A ona pokračuje ďalej, tak veselo si vyprávajúc, hovorí, no viete, nemohol som nikde nájsť, ale nakoniec som našla, Bohu vďaka. Je to tuberkulózna nemocnica, tam ho prijali, pretože všetci sú tam takto vysoko nakazliví. Bohu vďaka, aspoň tam. A tak sa pozrel na mňa a hovorí, tak čo, pôjdete mu dať to sväté prijímanie? Ja som nič nehovoril sestričke. Držal som sa, usmielkal som sa na ňu, ako nastajší skutočný kňaz, ne? Sa pozerám, tak. A vnútri boj, obrovský boj. Akože, to čo je, Pane Bože, ne? Ja nechcem zomrieť. Veď ja som sa ho musel predvčerom dotýkať. Veď ja som musel tam, keď som mu dal pomazanie, veď nemôžem dať pomazanie z diaľky, že akože pre každý prípad ťa akože mažem, ale nemažem, ale že akože mažem. Nemôžeš, musíš sa ho dotknúť. Keď som aj odpúšťal tie hriechy, tak som aj položil ruky na hlavu, aby to aj cítil to požehnanie Božie, to odpustenie Božie, milosrdenstvo. Tak si hovorím, Páne Bože, konec. A v tom momente som videl také titulky v novinách na Slovensku. Mladý misionár išiel do toho Ruska, tam rozožrala ho tuberkulóza a zemrel tam v tej zemi ďalekej Irkutskej, Bajkalskej, tam ho aj pochovali, lebo nemali peniaze na to, aby mŕtvolu previezli na Slovensko. Tak všelijaké takéto veci ma napádali a hovorím si, Páne Bože, nie. A sestrička stojí a pozerá na mňa a ona neodchádza a neústupne hovorí, no tak pôjdete. A si, prečo som mu ja nedal to sväté príjmanie vtedy, ale aj vtedy, keby som dal, veď, ale však. A teraz Duch Svätý, Robert, dýchaj. Čo Duch Svätý? A vnútri taká myšlienka ma napadla, Robert,
Ale veď ty si nepamätáš, čo povedal Ježiš. Zase si zabudol a tak veľmi zabúdaš na to, čo čítaš v Svetom písme. Čítaj a zapamätaj si, lebo to je veľmi dôležité pri rôznych situáciách života a keď si to spomenieš, tak ťa to bude držať. Čo Ježiš povedal? Tí, čo uveria, budú ich sprevádzať tieto znamenia, toto a toto, budú uzdravovať a tak ďalej a čokoľvek otrávené zoberú alebo zjedia, alebo čokoľvek, nič sa im nestane. Veríš? Veríš? Vtedy si hovorím, Duch Svätý, tebe sa ľahko hovorí, ty nemáš telo, teba nemôže rozožrať tuberkulóza, ale mne... A vnútri si hovorím, obrovská tma, predstavte si, obrovská tma a vy máte nájsť aspoň kúsoček viery, o ktorej si mysleli, že máte. To sú také obrovské skúšky, ktoré vám Boh dáva, aby ste si v tej tme uvedomili blízkosti smrti, či máte vôbec vieru. Vieru v to, že Boh, keď on povedal, že nezomrieš, keď budeš veriť, čokoľvek by sa dialo, ty budeš ďalej žiť, ak to teda ja chcem. Typu akože Duch Svätý mi hovorí, Robert, ale že veď keď Boh nechce, aby si zomrel, tak nezemreš, aj keby si chcel. Aj keby to kričali všetci dookola. A keď Boh chce, aby si zomrel, zemreš, aj keď nechceš. Pretože tá smrť bude mať obrovský zmysel pre mnohých ľudí okolo. No, Robert, neboj sa. Veríš? Ľudia, to nebolo jednoduché. Hovorím si, tak aspoň nejakého takého starého kňaza. Pane Bože, čo už má smrť na jazyku, že mu dá sväté príjmanie a to už tak vypluje tú smrť a všetko. Bože, vtedy ma ponapadalo všetko možné. Mohol by som vám teraz povedať, že akože Páterko, Robertko si povedali a v tom momente ja som si povedal, Pane Bože, kvôli tvojej láske a obeť aj ja sa idem obetovať. No, bolo by to fajn, keby som sa dokázala ja tak. Bolo by to naozaj krásne, nádherné. A asi by sa to zapísalo niekde do knižky. Ale ja som takto reagoval. A nebudem vám tam skrývať všetko možné. Aby ste sa povzbudili tí, ktorí máte v sebe strašne veľa strachov, že Pán Boh aj kvôli vašim strachom, aj cez vaše strachy môže konať veľké veci. A tak Duch Svätý ma upokojoval. Nakoniec som zatvoril všetky oči, čo som mal a povedal som sestričke, dobre, ja pôjdem. Sestrička taká šťastná, hovorí, dobre, tak sa stretneme vtedy pôjdeme tam, ja toto všetko pripravím, poďte. Tak teda na ďalší deň je celý čas sa potom modlím a každé pichnutie, ktoré mám, ktoré kdesi čosi zabolí v hrudi, si hovorím, už to začína, Bože moje. A zase pod tvojou ochranou sa utíkame, Panna Mária, pomáhaj, zdravá Mária, Otče náš a verím ti, Pane Bože, ja ti verím. To nie je jednoduché. Keď ste v blízkosti smrti, s ľahkosťou sa pozerať tej smrti do očí a veriť si na čo? Nebojím sa ťa. Keď môj Boh chce, tak mi teba dá a cez teba ja vôjdem do večnej slávy. A keď Boh nechce, nemôžeš nič. Privykajte si, bude to potrebovať každý jeden z nás. Aj v tom momente smrti, keď sa budeme ocitať už na konci svojho života, tiež to bude potrebné. Tréningy sú dôležité. A tak na ďalší deň teda už sa zoberiam, už idem pod električkou na to miesto, kde sme sa dohodli k tej nemocnici. Prichádzam, sestrička ma už čaká, ona ma dáva mi také rukavice, potom mi dáva taký náhubok s takým plexisklom alebo čím. A nakoniec teda akože dobre, v poriadku, ideme a ja sa tvárim ako veľký hrdina, že nič sa nedieje, vnútri obrovský boj, modlím sa, stále sa modlím každým krokom, ja ti verím, Pane Bože, ti verím, pod tvoju ochranu sa utíkam, Svätá Božia rodička. Vstupujeme do tej nemocnice, ja chápem, že ja proste dýcham a to všetko cez to vdychujem, to nemáte šancu, to není hermeticky uzavreté, to akože keď Pán Boh chce, tak vdýchnete a začne sa to. A keď Pán Boh nechce, anjeli vás ochraňujú dookola, nedá vám zomrieť. Takže išiel som ďalej spokojne, nespokojne, s modlitbou neustálou, až sme vošli do tej izby, tam sa na mňa ten vachtank tak pozerá, že hovorí si, že to čo, tento chlap, tento kňaz, to čo robí, to sa nikto nechce dostať, okrem tých najbližších, ktorí sú akože už naozaj obrovskou láskou naplnení, lebo bez lásky sa to nedá.
A teda, že čo tu robím? A nakoniec teda ja som tam pri ňom zostal chvíľučku. Sestrička tak len podišla ku mne a hovorí: Páter, a vy viete, že to bude jeho prvé sväté príjmanie. Tak teda som vysvetlil pár vecí, takú katechézu o tom, že prichádza do tvojho srdca sám Boh. Sám Boh, nekonečný Boh, láska, pokoj, všetko bude v tom maličkom kúsku chleba vchádzať do tvojho srdca a bude naplniť ťa obrovskou silou, aj silou k uzdraveniu, ak to on bude chcieť. Takže mnoho ďalších a ďalších vecí a ľudia, keď Vachtan prijímal, tak to bolo také obrovské oči, obrovská túžba a viera, že tam teraz je sám Boh. Ľudia, keby takto prijímali všetci naši veriaci, som si povedal v kostole, keby som za každým takto ja prijímal teba, Pane, asi by sme úplne inak žili. Tak som dal sväté prijímanie, spoločne sme sa pomodlili a potom som odišiel. Ale modlil som sa na každom kroku. Sestrička vyšla spolu so mnou odtiaľ z tej nemocnice, zobrala tie všetky veci zo mňa, dala mi, namastila ma všelijakými dezinfekčnými vecami a potom hovorí: Robert, keď sa bude diať to a to, rýchlo ku mne utekaj. Hovorím: dobre, v poriadku. A tak som odišiel. A celú cestu som sa modlil. Aj na ďalší deň som sa modlil. Ľudia, zbieral som vieru, koľko som len vládal a snažil som sa ju upevňovať, ale to nie je jednoduché. V blízkosti smrti nie je jednoduché veriť, že Pán je teraz blízko a On je ten Pán smrti jej života. Ale nebojte sa. To, že teraz po toľkých rokoch som tu a rozprávam vám to všetko, to je jasný, živý dôkaz toho, že naozaj Ježišove slova platia. Že čokoľvek veriaci človek vezme, aj otrávané, nič sa mu nestane. Prosím vás, nebežte teraz hneď do kuchyne, neberte čo si otrávené do úst hneď, neskúšajte svoju vieru. To platí pre tie situácie, v ktorých Pán vám dáva priamy pokyn ísť cez túto smrť, cez toto nebezpečenstvo spolu s ním. Len tak si akože behať a ja som veriaci a ťahať to do seba všelijaké otravné veci, to není správne. To Boh nechce od nás. Takže sestrička mi na ďalší deň volá, hovorí: super, Páter, Vachtangovi sa zlepšil stav zdravotný, sväté príjmanie zafungovalo. Ja taký, že hej, to je super, to sa teším. Sklopil som to sluchátka, hovorím si: pod tvojou ochranou sa utíkame, svätá Božička, Vachtan sa zlepšuje, ale ja sa môžem veľmi ľahúčko. Sestrička hovorí, pol roka je akože tá doba, kedy sa to všetko ukáže, či si chorý alebo nie. Ak sa do pol roka, alebo koľko tam bolo presne tých mesiacov, nič neukáže, tak v poriadku, môžeme ísť ďalej. Žijeme. A teda ďalšieho pol roka, tak postupne pomaličky sa to tak nejako vytratí z toho života a si to nejako tak prestaneš až tak silne uvedomovať, ale modlitba zostáva v srdci. A tak sestrička na ďalší deň zvoní znova opäť a už so smutným výrazom tvári, so smutným hlasom a hovorí: Vachtan nám dnes v noci odišiel. Nevydržalo to jeho telo, celý ten proces sa začal ísť dolu vodou. A sa to zhoršovalo, až nakoniec zomrel. Ale predtým, ako zomrel, tak sa ma pýtal: sestrička, prečo teraz, keď som už uveril v Boha, teraz, keď som si dal všetko do poriadku so svojou dušou, prečo to telo ide tak dolu vodou a je to horšie a horšie? A sestrička mi hovorí: a ja som nevedela, čo mám povedať. Hovorím: sestrička, vy ste to všetko videli. Mohli ste mu povedať: pozri sa na to všetko, čo Boh pre teba urobil. Urobil pre teba to, po čom túži toľko veriacich ľudí po celom svete. Aby sa na svoju smrť, na svoj prechod do nového života spolu s Bohom pripravili. Pripravili očistením duše, pripravili pomazaním svojej duše svätým olejom pre prípad uzdravenia, a keď nie pre prípad uzdravenia, tak pre prípad
pripravenia duše na zjednotenie s Bohom. Ako to naozajstné, finálne, sveté prijímanie, kedy Boha celého prijímaš do svojho srdca. Už nie pod chlebom, pod spôsobom chleba, ale skutočne. A keď svätým prijímaním, tým posledným svätým prijímaním, prijímaš samého Boha a vchádzaš do toho zjednotenia s ním cez smrť. Boh si ťa tak zamiloval, drahý Vakhtang, že ty si jeho miláčikom. Veď koľko babičiek túži potom, aby sa takto pripravilo na smrť. A koľko z nich idú do kostolíka, cez cestu prechádzajú ako narýchlo, alebo čo, že aby stihli svätú omšu a nejaký človek si nevšimne, ide na aute veľkou rýchlosťou, tresk a babička namiesto toho, ako si plánovala vždy, čo všetko urobí, keď smrť bude prichádzať, že sa vyspovedá, že svede na sväté prijímanie, pomazanie chorých, tak teraz nestihla nič, len skričať a koniec. Koľky tak skončia? A ty Vakhtang, tebe Boh dal tak prekrásnu milosť, sa tak nádherne pripraviť, ty vodíš, podľa mňa vodíš priamo do neba, pretože toľko utrpenie, ktoré si ty prežil, očistilo tvoje následky tvojich hriechov, že teraz, keď budeš vstupovať, prosím, ty sa za mňa modli, ty sa za mňa prihováraj, keď tam budeš. To by som povedal ja Vachthangovi, sestrička. Tak bolo aj potom, bol pohreb, bolo aj to rozlúčenie s ním, aj všetko. A zapamätal som si tento príbeh navždy. A po rokoch, keď som prišiel opäť do Irkutska, zase som po svätej omši stretol túto ženu. Ona mi tak hovorí, pamätáte si ma? A vtedy som si tým črty tváre začal spovedať, hovorí si, možno, že to je mama toho Vakhtanga. Ona hovorí, ja som mama toho Vakhtanga, ktorého ste vy pred rokmi predsa len presvedčili otvoriť svoje srdce Bohu a uveriť, vyspovedať sa, očistiť si dušu, pomazať a potom prijať samého Boha do svojho srdca. Ja vám budem vďačná do konca života. A ja sa odtedy stále modlím aj za vás a chodím do kostola stále, do tohto kostola vtedy, každý deň. A preto aj teba, drahý brat, chcem pozbudiť, aby si sa nebál nikdy a preveroval svoju vieru v rôznych situáciách, aj keď ťa Boh ťahá do takých situácií, do ktorých sa možno bojíš vstúpiť. Ak je to naozaj Boh a ty to preveríš, že to je Boh, prosím, necúvaj, neboj sa a neutekaj odtiaľ. Je to vynikajúca možnosť urobiť veľký hrdinský skutok lásky, ktorým budeš žiariť raz navždy. A bude to tvoja sláva. Lebo Boh povedal sa v tom písme, tí, ktorí mnohých priviedli k spáse, ako spravodlivosti, budú žiariť ako si hviezdy na večné veky. A ja by som chcel ti želať túto žiaru, tejto slávy. Len do nej sa vchádza len cez obrovský boj spolu s Bohom, rozvíjať svoju vieru viac a viac. Tak sa budem modliť, aby ti Pán priviedal na začiatku také maličké nebezpečenstva, ktorým budeš veriť trošku viac, potom trošku viac, aby sa tvoja viera ukrepovala, usilňovala, posilňovala, až nakoniec, keď budeš mať finálnym bojom svojou smrťou skutočne prejsť do toho života, večného života s Bohom, aby si to zvládol na jednotku. Neboj sa, Boh dokáže aj nemožné. A ak On chce, aby si zomrel, tak zemreš, aj keď nechceš. A keď Boh nechce, aby si zomrel, tak nezomrieš. Aj keby tisíce diablov dookola ti to kričalo cez všetkých ľudí a cez tvoje strachy, dôveruj Bohu. Boh vie, čo robí. A On dokáže aj nemožné. On dokáže aj spolu s tebou v blízkosti, tesnej blízkosti smrti zachraňovať a vťahovať do večného života mnohých, ktorí by bez teba a bez tej božskej sily cez teba sa k tomu večnému šťastnému životu nikdy nedostali. Pamätaj, raz vstúpiš do toho života aj ty a tam si ťa nájdu, zbehnú sa tisíce, možno milióny, kto vie. A
a on ti poďakuje a budú ti slúžiť na veky. Tak ako možno Vachtangu. Ja verím, že mám tam hore nádherného človeka, ktorý sa o mňa stará a ja to cítim, ktorý mi pomáha. Ja verím, že ty si nájdeš tiež takýchto priateľov na nebesiach. Tak nech ťa tomuto životu neustále viera, dôvere v Neho, v ľubovoľnom nebezpečenstve života. Kejto nebojácnosti dôverujúcich v Neho, v Jeho všemúcnosť, žehná, stále sprevádza svojimi anielmi všemúci Boh, Otec, Syn i Duch Svätý. Amen. Tak uvidíme sa pri ďalšej šálke čaju. Ešte neutekaj. Ak by si chcel, pozývam ťa tu pod týmto videom kliknúť na také veľké písmena zobraziť viac a tam sa ti ukáže celá informácia o tom, ako nájsť moju Facebook stránku, na ktorej sa snažím už mnoho rokov uverejňovať rôzne príbehy, myšlienky a povzbudenia, ktoré vychádzajú často z rozhovorov s vami a z riešenia mnohých problémov. Ak pomohli mnohým, pomôžu určite aj tebe. Takisto ako si objednať knihu týchto povzbudení, myšlienok a príbehov z Ruska, Balzam na dušu. A mať to tak aj v knižnej podobe, bez internetu, kedykoľvek pred sebou. Takisto ťa pozývam nechávať tu svoje komentáre, aby si tam svojimi myšlienkami alebo svojimi skúsenosťami povzbudil niekoho, kto bude čítať alebo pozerať toto video, čítať tvoje komentáre. A tak sa pripojil aj k evangelizácii mnohých ľudí okolo. A takisto zdieľať toto video týmto klikom tu na toto tlačítko, zdieľať tým, ktorých si myslíš, že ak pomohlo tebe, pomôže aj im. A takisto klikom na túto fotografiu sa podpísať na odber týchto videí, aby ti neuniklo nejaké nové video, ktoré ja budem uverejňovať pravidelne tu na tomto kanáli. Takže vítaj pri ďalšej šálke čaju.